Ahojte, drahé ženy. Teším sa, že tu môžeme byť na spolu. Trošku sa sem presuniem. A po týchto chválach a takom uctievaní som si úplne vravela, že verím tomu, že Pán Boh sa teší a raduje z nás, že sa teší, že ho môžeme chváliť spolu a oslavovať. A témou tohto celého bloku alebo dnešného večera je reliéf mojej krajiny. Je o tom, že čo sa nachádza v našej krajine. Ja verím, že aj pre vás bol tento čas úvodných chvál takým zastavením sa. Ja bežne, keď prídem na konferencie, neviem, že či to máte aj vy tak, alebo na chváli, tak ešte mám plnú hlavu všetkého, čo som vlastne mala zariadiť okolo detí a doma urobiť a vlastne mám celý výbuch a niekedy mi to trvá sa tak stíšiť a naozaj len tak uctívať Pána Boha. A tak aj našou túžbou bolo, že zastavme sa a stížme sa úplne pred Pánom Ježišom, nadýchneme sa a skúsme si pozrieť na tú našu krajinu. A ja som sa rozhodla vám to ešte ukázať cez taký iný obraz, ktorý celkom v našej rodine rezonuje, lebo ja mám tri deti, z toho dvoch chlapcov. A tak si pozrieme krátky úsek rozprávky auta. Trošku taká neženská rozprávka, ale verím, že to vôbec nevadí. Tak ak by sme mohli si pustiť. Prechádzajú okolo, netušiac, o čo prichádzajú. Nebolo to tak vždy. Nebolo? Nie. Pred 40 rokmi tá diaľnica neexistovala. Vážne? Áno. V tých časoch autá križovali krajinu celkom inak. Ako to myslíš? Cesta nešla krížom cez krajinu ako dnes diaľnica. Kopírovala terén, stúpala, klesala, krútila sa. Autá sa nesnažili dosiahnuť čo najlepší čas, ale ako si čo najlepšie čas na ceste užiť. Long ago, but not so very long ago, the world was different, oh yes it was. You settled down and you built a town and made it live. And you watched it grow. It was your town. Tak čo sa stalo? Postavili obchvat len, aby ušetrili 10 minút cesty. Time goes by, time brings changes, and you change too. Nothing comes that you can't handle, so on you go. You never see it coming when the world caves in on you, on your town. There's nothing you can do. Main Street isn't Main Street anymore. Before. It's hard to find a reason left to stay, but it's our town, we love it anyway, come what may, it's our town. Ďakujem. A v podstate ja by som vás dneska chcela zobrať tak ako ten McQueen, hlavná postava, bol zo Sally, to bolo Porsche, na vrchole a vlastne si pozrel tú krajinu a bol z toho hotový, že wow, že čo je v tej krajine, tak ja by som vás dneska chcela pozvať presne do toho istého, ale nie z Porsche Sally, ale ešte s lepším Pánom Ježišom a do toho naozaj sa tak zastaviť a pozrieť sa na to, že čo je naozaj v mojej krajine.
kýmkoľvek sa rozprávam a môj život je veľmi podobný, je, že strašne rýchlo dni prelietajú, že proste utekáme vecami a niekedy si aj ja uvedomujem, a že potrebujem sa zastaviť, aby som si tak len pozrela na to, že čo je v mojom živote, hej, že čo je, kde sa nachádzam, že čo v tej mojej krajine v mojom srdci vykvitlo a tak a v podstate to je to, do čoho by som vás chcela aj dnes pozvať aj týmto slovom. A mohli by sme vlastne hneď začať veršom zo Žalmu 139, alebo teda dvomi veršami, ktoré ku mne veľmi v tomto hovorili. A vlastne je to verš z konca 139. Žalmu. Skúmaj ma, Bože, a poznaj moje srdce. Skúšaj ma a poznaj moje zmýšľanie. Hľaď, či som na ceste trápenia a veď ma cestou večnosti. A veľmi mi to tak pripomenulo presne to, že sa tak zastaviť a pozrieť si tú krajinu. A keď som sa tak modlila a som rozmýšľala nad tým, že kde sa nachádza môj život, aká je moja krajina, tak vlastne mi napadlo tento žalm a tieto slova. A verím, že nás Pán Boh tak pozýva aj do tohto sa pýtať ho a na jeho pohľad, že ma preskúmaj, môj Bože, skúmaj ma a vidť, či som na ceste trápenia a veď ma cestou večnosti. A v podstate každý z nás má niečo, čo v živote máme údolia, máme tie kopce, tak ako tam bolo krásne aj v tom McQueenovi ukázané, že tí, ktorí tak utekajú tou diaľnicou, si nestihnú všimnúť, že čo naozaj všetko je v tej krajine. A tak vnímam aj pre náš život, že potrebujeme sa vedieť zastaviť a sa tak naozaj pýtať Pána Ježiša, že čo je v mojom živote, že čo ty tam vidíš. Lebo niekedy aj my, keď na ten kopec vyjdeme, tak síce vidíme niečo, ale Pán Ježiš vie byť ako ten dron napríklad, lebo viete, tie drony sú tak veľmi vysoko a vidia úplne do široka a majú krásny záber. A niekedy Pán Ježiš nás vie ešte zobrať do takých výšav a ukázať nám ešte, že pozri, že toto je v tvojej krajine. A minulý rok, alebo aj ten predtým, keď bol COVID, tak sme bývali v Modre, teraz aktuálne ja som z Trnavy, a s mojimi deťmi sme chodili, keďže boli doma, tak sme chodili strašne veľa skúmať Modru, a v Modre je taká vinárska oblasť, strašne veľa vinohradov tam je. A bežne som čítala ten text Biblii, ktorý si môžeme tiež vysvietiť teraz, a o vinnom kmeni, som ho v podstate poznala od detstva, ale som sa nikdy nad tým tak nezamyslela, až keď naozaj som bola pri tých vinohradoch. A môžeme ten obrazok? A ja keď som tam videla tých ujov, ako pracujú presne takto január, február, začali tam pracovať okolo vinohradov a začali vlastne odrezávať tie rôzne výhonky, tak ma úplne dostal ten obraz, lebo som si uvedomila, že z toho viniča bujného, ktorý je v lete a na jeseň, vlastne zostane takýto úplne, že pre mňa to bolo, že chabý výhonok jeden a som si myslela, že jak z toho môže byť toľko hrozné. A veľmi ku mne Pán Boh hovoril práve v tomto obraze, ktorý by som vám chcela, alebo v tomto slove, ktoré by som vám chcela aj teraz dielať. A môžeme si prečítať teraz tiež tento text. Ja som pravý vinič a môj otec je vinohradník. Každú ratolesť na mne, ktorá neprináša ovocie, odrezáva. A každú, ktorá prináša ovocie, čistí, aby prinášala viac ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám povedal. Zostaňte vo mne a ja vo vás. Podobne ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak nezostanete na viniči, tak ani vy, ak nezostanete vo mne. A veľmi ma to slovo tak aj v kontexte toho, že aby ma Pán Boh preskúmal a ukázal mi, že čo je v mojom srdci, ma dostalo, lebo som si uvedomila, že ten vinič zostal sám, teda ten výhonok, hej, že bol úplne sám. A vtedy mi Pán Boh ukazoval, že tak potrebuje odrezať ako keby veci v mojom živote, ktoré sú tým paviničom. A v Modre je inak veľa aj takých vinohradov, ktoré nechali zarasť. A to ovoce je trpké, je vlastne úplne hnusné, poviem, hej. A ono sa aj nedá už vôbec s tým viničom nič robiť. Oni ho potom naozaj len vyrežú a spália. A Pán Boh mi ukazoval, že potrebujem ako keby nechať jeho prečistiť moju krajinu, nechať jeho prečistiť moje srdce.
A tak naozaj sa vedieť zastaviť a hľadať, že čo sú tie veci v mojom živote, ktoré sa mi stali modlou. Čo sú tie veci v mojom živote, ktoré si držím. Čo sú tie veci, ktoré sa mi zdajú, že sú strašne dôležité, ale pritom nie sú. A úplne mi ukázal to, že on jediný musí zostať, aby naozaj to ovoci mohlo prísť, ktoré prichádza v lete a na jeseň. A veľmi to za mnou tak rezonovalo a veľa som si v tom období modlila presne toto, že preskúmaj ma, môj pána, a ukáž mi, že či som na ceste do trápenia. A som si úplne uvedomovala, že čím si naplním svoj život a moju krajinu, napríklad musím povedať, že veľmi v poslednom čase vnímam, že moja myseľ je zahltená sociálnymi sieťami, Instagramom, alebo toho, že proste si čítam rôzne veci na internete. A potom večer už nevládzem sa modliť, hej? Že niekedy proste je tak plná moja krajina všetkých tých informácií, ktoré som prijala, zbytočných, poviem, hej? Že nevládzem proste byť s pánom Ježišom tak, ako som možno predtým vládala. Alebo si nechám v mysli klamstva, ktoré proste mi hovoria o tom, kto som, ktoré ale nie sú pravdou, hej? O tom, aká som neschopná, o tom, že nie som dobrá priateľka, alebo že neviem vychovávať moje deti, to ja mám najčastejšie, alebo proste sú to niekedy neodpustenia v našich srdciach, že ma tak hnevá to, čo mi ten druhý ublížil a ako to vlastne urobil. A tá naša krajina, to naše srdce sa plní a plní a plní rôznymi vecami. Alebo je to niekedy taká zatvrdenosť v našom srdci, že sme tvrdí a nechceme sa pohnúť z toho, lebo máme pocit, že tu, kde sme a toto, čo žijeme a robíme, je dobre. A mne aj veľmi často Pán Boh teda ukazuje to, že môj jazyk potrebuje byť menený, že viem na môjho manžela často mať narážky, alebo sa hnevať, alebo mu proste tak povedať nie pekne, nie láskavo, alebo vyčítať, to je úplne, že naša ženská kvalita, že vieme vyčítať našim mužom veľmi rýchlo a ľahko a že potrebujem byť láskavejšia a mať jazyk, ktorý je láskavý a pokorný pred mojim manželom, pred mojimi deťmi, pred mojimi priateľmi. A tak som to vnímala, ako mi Pán Boh proste ukazuje tie veci, ktoré mi na tom vyničí, ktoré mi v tej krajine vyrástli. A som si úplne uvedomovala, že keď naozaj zahltíme naše srdce, naše životy takýmito vecami, a že naše oči vidia seriály, ktoré proste úplne Pána Boha až znesvedcujú, poviem, hej, že často si aj ja vravím, že alebo keď vidím, že nejaké seriály sú na Netflix, vravím si, že to nechcem ani pozerať, lebo viem, že ani len trošku to nie je pre mňa niečím vzorom, alebo ani len trošku to nie je niečo, čím si chcem zahltiť moju myseľ a moje srdce, lebo neviem, či to máte vy podobne, ale teda ja keď niečo pozerám, ja nad tým veľa rozmýšľam potom a zostávajú vo mne tie obrazy. A aj v Biblii sa píše, že čoho je plné vaše oko, toho bude plné vaše srdce. A to povedal Pán Ježiš na kázni na vrchu a úplne si to uvedomím, ako naozaj to v mojom živote je, že ako som strašne často zahltená a ako mi je moja krajina zahltená a mám niekedy taký pocit, že mi je tam dusno. Že proste nevládzem ísť, hej, že nevládzem, že neviem sa proste prekonať cez nejaké veci, ktoré mi povedali niektorí ľudia, že alebo o mne vyhlásili, že som taká a taká a taká. A napríklad moja svokra, o tom budeme zajtra rozprávať, niekedy mi povedať tiež veci, ktoré potom ma trápia a musím sa len modliť, že čo je ten Boží pohľad a čo je tá pravda o mne. A neviem, čo máte vy, že čoho je plná vaša krajina, ale keď som aj nad tým rozmýšľala, tak som mala taký obraz, mi Pán Boh úplne ukázal taký smog, že niekedy v tej našej krajine až je taký smog, že proste nevieme ísť ďalej. A až nevidíme na Pána Ježiša, že nevidíme na tieho veci, že nevidíme tú nádej a ten ďalší kopec, ktorý tam je, lebo proste je tam strašne veľa toho smogu. A ja verím, že toto není plán, ktorý mal Pán Ježiš s nami. Že on nechce, aby naša krajina bola ako, ja som mala kamošku, ktorá teda žila v Šangaji. A oni naozaj tam nosia vlastne tie rúška. Aj mi hovorila, že večer, keď prišla na izbu na intrak, takže si musela utierať, lebo vlastne mal úplne že čierne oči od toho smogu, že tam je proste tak strašne dusno na život, že tá špina na tvári mala špinu strašnú. A že presne takýto obraz som mala, že niekedy v tých našich životoch si necháme toľko smogu alebo toľko vecí vyrásť a toľko tých koreňov z toho vyniča vyrásť a potom sa čudujeme, že čo sa deje, prečo proste toto prežívam v mojom živote, že prečo
prečo som smutná, prečo toto nedokážem prekonať a prečo proste máme tie otázky veľa, prečo a podobne. Ale verím tomu, že Pán Ježiš nás volá do toho, aby sme vedeli púšťať veci, aby sme vedeli mu nechať odrezať. A niekedy tie modlitby naše aj moje, ja sa tak modlím poctivo, že dobre, Pane, že preskúmaj ma, ukáž mi, aká som, a zrazu Pán Boh to začne robiť. A ja že, no počkaj, ale tak som si to nemyslela úplne, že to bude, lebo zrazu to bolo ťažké, hej, že zrazu mi ukázal, ale že toto pusť a nepozeraj vôbec, hej. Alebo proste s týmto netráv čas, hej, že alebo nepokračuj v týchto myšlienkach, zastav tie myšlienky, lebo nepatria ti ako Kristovej dcere. A potom mi zrazu nejakí ľudia povedali, hej, napríklad o tomto môjom jazyku, že ty vieš tak povedať priamo a mňa to strašne trápilo, hej. A hovorím sa, že fú, že aké proste náročné to je, že čo sa to deje. A potom mi Pán Boh povedal, že však si sa modlila, nie? A ja, aha, naozaj. Tak sú nebezpečné tie modlitby naše, ale zároveň strašne zdravé a strašne dobré. A veľmi veľa aj Pán Boh mne ukazoval naozaj toho, že čo potrebujem v svojom živote odrezať, aby sa mi dobre žilo. A verím tomu, že to teda není o tom, že aj ten vinič, ten obraz, to slovo, ktoré tam je napísané v Evanjelium podľa Jana, nie je o tom, že aby ste boli super duper kresťanky a ešte vyšší level boli, hej, a mohli všetci o vás hovoriť, že keď budete z Gádzom ženskej konfery, že pozri sa, že aké kresťanky tam odišli, že to není o tom, že aby sme boli ešte efektívnejšie, ešte lepšie, ešte ani dokonca o tom, aby sme boli milšie k našim manželom, hej, že v princípe není to cieľ. Ale ja verím tomu, že proste Pán Ježiš túži nám dať tú krajinu, ktorá je krásna, ktorej si vieme oddychnúť. Každá z nás má možno inú predstavu krajiny, ktorej si proste sadne a teší sa len z toho, že tá krajina tam je. A že verím, že to je ten život, ktorý nám Pán Ježiš chce dať, že proste vieme v ňom si aj oddychnúť napríklad, že vieme sa tešiť z tej nádhery, ktoré máme v našej krajine a byť spokojné, že pozrieť sa na svoj život a si povedať, že áno, že má to zmysel a páči sa mi to, čo tam je, ale to nás niečo stojí. Hej, že to odrezávanie není príjemné, že je to náročné v našom živote, ale verím, že to je to, do čoho nás Pán Ježiš povoláva, aby sme mu odovzdávali naše srdcia, naše celé životy a aby, ako je ďalej napísané, že aby sme mohli prinášať ešte viac ovocia a že čistí nás, aby sme mohli prinášať viac ovocia. A som si tak aj uvedomila na tom obraze toho viniča, že on aj keď necháte teda tam tie výhonky viaceré, tak naozaj to ovocie z nich je trpké. A že niekedy naozaj pociťujeme takú trpkosť proste v živote a že nám to nechutí, že nám to proste nesedí, to, čo sme si tam nechali. A tak vás len chcem pozvať do toho, že aby naozaj Pán Boh tak presvietil naše srdce, aby nám naozaj ukázal, že čo tam je, to, čo tam nemá byť. A niekedy mám pocit, a ja to vidím aj v mojom živote, že niekedy sa mi aj tie kresťanské veci stanú modlou, že som si uvedomila, že napríklad aj chváli, hej, že je to tak možno prehnanie to poviem, ale v zmysle, že keď je to pre mňa viac ako Pán Ježiš sám, hej, alebo a všetko sú to dôležité, tie veci, ktoré ako keby tvoria náš kresťanský život, ale verím tomu, že to, čo je najpodstatnejšie, je môj vzťah s Ježišom. Že to, aby ja som ho poznala a aby som každý deň mohla byť s ním, aby som ho mohla spoznávať, aby on mi hovoril do môjho srdca, do môjho života. A že to je ten jediný vinič, alebo ten jediný koreň, ktorý tam má zostať a len a jedine vtedy dokáže naozaj to ovocie byť také hojné, ako to naozaj je. Pozývam vás niekedy do Mudry, príďte si to pozrieť a fakt uvidíte, že aké je to až neuveriteľné, že z toho chabého jedného koreňa tam dokáže naozaj vyrásť to ovoce, ktoré je tam potom v lete a na jeseň. Tiež by som vás chcela tak vyzvať do toho, že aj v tom slove, ktoré je v Jánovi napísané, je ďalej, že zostaňte vo mne, to Pán Ježiš hovorí, a ja vo vás. Podobne ako ratolesť nemôže prinášať ovoce sama od seba, ak nezostane na viniči, tak ani vy, ak nezostanete vo mne. A tam ďalej pokračuje veľmi podobné slova. A znova ma to slovo tiež tak veľmi zasiahlo v tom,
Že presne tak, hej, že to nie je o tejto konferencii tu, že tu máme nejakú výzvu, že máme nejaké slovo, alebo není to ani o chválach, na ktoré pôjdeš na ďalší týždeň a není to ani možno o nedeli, keď budeš v kostole, aj keď to sú všetko dôležité veci a super, keď máme, ale nie je to o tom, že my musíme zostať v Kristovi denne, že my musíme zostať Pánovi Ježišovi denne v jeho slove, v modlitbách, možno v našich súkromných chválach alebo v tej komórke, ako pán Ježiš povedal, keď sa ho pýtali učeníci, že ako sa majú modliť, tak povedal, že zavri sa do komórky a buď len so svojim otcom. A verím, že toto je to, čo znamená, že máme zostať v ňom, že máme sa pýtať ho na náš život, že máme skúmať, aký je, poznávať ho, že máme si čítať možno zamyslenia, keď je možno ťažké ti čítať Bibliu, ale verím tomu, že aj Biblia je to, čo proste nás vie veľa pozbudiť a veľa nám ukázať, že aký je naozaj Pán Ježiš. A ešte, čo je taká zaujímavá vec na tom celom je, že ono, aj keď ten vinič vlastne má tie rôzne pahyle iné, ktoré sa nechajú aj v zime, tak sa oslabujú korene toho viniča. Čiže vlastne nevie ako keby rásť do hĺbky, aby naozaj pevný, zakorenený. A preto je dobre odsekať tie veci, ktoré nám v živote ako keby uberajú silu alebo uberajú to zameranie na Pána Ježiša, na jeho samotného. A tak my potrebujeme naozaj zostávať v ňom, aby on mohol zostávať v nás. A poviem vám taký príbeh, alebo taký príbeh, ktorý mám s mojimi deťmi. Ja mám teda dvoch chlapcov a ten mladší je taký mojkoš hriadny. A mám teda dvojičky a chlapca a dievča a teda ten chlapec dvojiček je taký, strašne sa rád túli ku mne. Aj teraz bol nešťastný, že zase idem tu na, že vlastne nemôžeme sa večer túlkať k sebe. A raz mi povedal asi pred 2 rokmi, keď bol prvák v škole, bola to pre ňo taká veľká zmena a on by najradšej bol iba samozrejme so mnou celý deň. A tak sa večer pritulil ku mne a vraví mi, že ja nechcem ísť zajtra do školy, že mi tam budeš chýbať, maminka, že ja chcem byť celý deň iba s tebou. A potom mi povedala takú vec, že vieš, ja teraz sa tak, že ja teraz sa tak najem a napijem tvojej lásky, takto keď sa pomojkáme a vlastne zajtra potom budem s ňou chodiť. A potom večer zase si ju to dobijeme. A mňa ten obraz brutálne zasiahol. A ja si viem, že presne. Že to je to, čo ja môžem ako keby s Kristom mať. Hej? Že tak, jak moje dieťa, hej, že môže sa dobiť tej lásky, hej, alebo môže sa naplniť tej lásky, že sa pomojkáme, že sme proste spolu. Tak takisto my môžeme toto mať s Pánom Ježišom. A verím, že to presne tiež to znamená to, že máme zostať a v Kristovi a že máme zostať na tom viniči a iba vtedy vieme prinášať ovocie, keď máme z čoho čerpať. A tiež veľa aj v mojom živote, aj v životoch žien okolo mňa, s ktorými som, vnímam to, že proste makáme, ideme, že proste zariadujeme veci, riešime domácnosť, prácu, vzťahy a že sa nevieme zastaviť. Ja sa neviem zastaviť, čiže často spravím, že ja sa teda volám Maruška, ale Mária originálne a že ja neviem byť tou Máriou, ktorá sedí pri Pánovi Ježišových nohách, ale že len vtedy môžem prinášať ovocie a len vtedy viem, ako ten môj samko, keď som plná tej lásky, tak s ňou kráčať potom cez ten deň. A že si uvedomujem, že to je to najvzácnejšie, čo môžem žiť a mať, že keď sa viem zastaviť a keď viem nechať všetko vlastne vyliať Pánovi Ježišovi, moje myšlienky, moje pocity, pýtať si jeho slovo, jeho pohľady. A že veľmi to potrebujeme pre ten náš uponáhlený svet. A často možno sme vyhoreté, že strašne veľa žien je vyhoretých z toho, čo žije. A verím, že aj v tomto nám je Pán Ježiš obrovský príklad, lebo aj on v podstate veľmi podobne žil. Ja si to tak veľa teraz, keď čítam Bibliu, tak si veľa vravím, že a toto je možno tiež o výchove vlastne, že veľa tam veci objavujem takých, že do výchovy. A som si úplne uvedomovala, že vlastne Pán Ježiš mal v podstate také svoje deti, tých učeníkov, hej. To si ja tak zosobňujem a mala veľa takých externých detí, hej, ktorých sa staral, ktorých uzdravoval a liečil. Ale že veľmi dobre vedel a veľmi často je tam teda písané, že sa musel utiahnuť do samoty. Že on proste musel byť sám s Pánom Ježišom, on by to nedal.
A neviem, prečo si my myslíme, že my to teda dáme. Hej, a potom sme prepálené a podobne. Ale mňa to tiež veľmi oslovuje, že áno, že potrebujem sa zastaviť v svojom živote a denne a potrebujem proste byť len s Pánom Bohom a že potom z tej lásky viem ísť ďalej do toho, čo žijem, že potom naozaj viem byť aj milšia na manžela, ale ja som inak milá na ňoho, aby ste si nemysleli. Alebo aj na moje deti, aj keď na to viem aj kričať teda, čo ma mrzí potom. A tak verím tomu, že to nie je ani o tom, že ani by som nechcela, aby to bolo o tom, že čo vlastne aj teraz budem ja rozprávať, alebo niekto potom, kto bude rozprávať. Ale verím tomu, že každý z nás môžeme tak vnímať, že to, čo nám Pán Ježiš chce hovoriť a že je to čas, kedy sa každý z nás, každá z vás môže teraz tu už ako keby zastaviť a nadýchnuť a pozrieť sa, ako Dávid v Žalmoch hovorí, že chcem uvidieť ťa tvárou v tvár a že čo by možno Pán Ježiš povedal o tvojej krajine, že čo je možno to dusno v tvojej krajine, čo je možno to, čo ťa drží a pripútava k zemi a nevieš sa pohnúť ďalej, že čo sú možno tie klamstva, ktoré potrebuješ im povedať dosť v mene Ježiš, že ja som Kristova dcéra a mne nepatria takéto myšlienky, čo je možno to neodpustenie alebo taká zatvrdelosť srdca, ktorú potrebuješ nechať, možno vzdať sa aj nemať svoju pravdu. Ja som mala minulý rok veľmi ťažký vzťah s jednou mojou priateľkou vzácnou a musela som, aj keď cez veľa plačov a bolesti, musela som sa úplne pokoriť a povedať si, aj keď mám svoju pravdu, tak ja ju púšťam, že ja nepotrebujem o ňu bojovať, lebo ja viem, že mám všetko v Pánovi Ježišovi, že ja som dosť v Pánovi Ježišovi a že nepotrebujem sa biť o tú svoju pravdu. A niekedy sa potrebujeme len vzdať a vydať úplne každý kúščik nášho srdca. A predstavte si, že keď naozaj každú tú oblasť v živote, či už prácu, možno nejaké klamstvá tam, alebo podvody, alebo ja neviem, možno choré vzťahy, ktoré tam máme, keď to všetko bude prežiarené tou Kristovou láskou a zmenené v ňom, ako zrazu voľnejšie sa nám bude dýchať v našej krajine, v našom živote. A tak vás pozývam veľmi do toho, aby aj teraz, keď o chvíľku bude adorácia, aby toto bola taká naša modlitba, aby každá z nás rozmýšľala nad tým. A to ti nevie povedať kamoška, aj keď možno niečo ti vie povedať, hej, ale že my to potrebujeme si pýtať, každá z nás, že čo je v tej mojej krajine, že ukáž mi ty, Pane Ježišu, lebo niekedy naozaj to nevidíme cez to všetko, čoho sme plní. A tak vás tak pozývam aj do tohto večera, aj ďalej, keď budú aj tie chvály a keď bude aj adorácia, aby ste sa modlili možno aj túto modlitbu z toho žalmu alebo akúkoľvek, ale aby ste tak skúmali a pýtali sa Pána Ježiša, že čo je v mojej krajine, čo chceš odrezať. A aj keď možno to bude bolieť a možno to bude nepríjemné a možno na tom bude treba pracovať aj dlhšie, tak vedeli mu to dať a pustiť to. A niekedy sa držíme aj takých nejakých návykov a vravíme si však, ale kedy mám nájsť ten čas na Pána Boha? A ja to tiež skúmam a hľadám, lebo tiež som mala rôzne obdobia, tiež som bola na vysokej škole, mala som toho veľa, potom zrazu prišli deti a ja bolo toho tiež strašne veľa a vlastne som bola šťastná, že sa môžem rýchlo pomodliť alebo nejaké krátke zamyslenie si prečítať, lebo už som nevedela mať toľko času s Pánom Ježišom. Teraz sú možno trošku staršie deti, ale už krúžky obhospodárujeme a v práci je toho viac a podobne, ale vždy to je taký zápas o to, a kde je tvoje srdce a čo chceš, aby čím chceš, aby bolo naplnené tvoje srdce a tvoja krajina. A ja verím, že aj dnes Pán Ježiš nám chce hovoriť do našich životov a že chce tak vyčisťovať tú krajinu, aby on tam bol jediný a aby ten náš zrak sme mohli tak na ňo upierať. Tak možno by sme sa mohli teraz tíšiť a kapelka by mohla prísť. Mne tu vypadla časomiera, ale nevadí. Ale chcem vás tak pozvať, ak by sme mohli možno vysvietiť ešte ten žalm. A bude teraz teda nasledovať, budú chvály, aj bude adorácia. A tak skúsme sa možno modliť spolu aj a potom aj každá sama sa modlite.
v svojom vnútri a pýtajte si to, čo má Pán Ježiš pre náš život, čo nám chce ukázať o vašej krajine. A tak sa môžeme modliť spolu, že skúmaj ma, Bože, a poznaj moje srdce. Skúšaj ma a poznaj moje zmýšľanie. Hľaď, či som na ceste trápenia a veď ma cestou večnosti. Pri registrácii ste dostali také kartičky, kde je taký otlačený, no škoda, že som si ju nezobrala, ale teda je tam taký otlačený, taký vrch. Áno, výborne, dievčatá to tu majú. A vlastne to sú kartičky, výborne. To sú kartičky presne na tento čas. A chcela by som vás vyzvať, aby ste si zapísali na tú kartičku konkrétnu vec, alebo viac vecí, ktoré vnímate, že sú tie výhonky vo vašom živote, ktoré majú byť odrezané a ktoré majú byť zmenené vo vašich srdciach, vo vašich krajinách. Ale ja verím tomu, že sú aj dobré veci v našich životoch, že napríklad priateľstva sú veľmi dobré a že niekedy aj v tej rýchlosti, a ja si uvedomujem a musíme Pán Boh zastavovať, že staraj sa o túto priateľku. A tak sme sa napríklad začali s jednou ženou stretávať aj v Modre a my vravíme, že poďme sa modliť za našich manželov a za naše deti. A ja vravím, že super, že poďme. A zrazu sa chceli ďalšie pridať a ďalšie. A takisto aj na výške som mala také skupinky a vždy to bol strašne požehnaný čas. A možno je to práve toto, že to ovocie, ktoré chceš mať v svojej krajine, ktoré je naozaj dobré, z ktorého máš radosť, tak vás chcem vyzvať, aby ste tam napísali aj to, čo treba odrezať. A aj to, čo vnímate, alebo to, čo vám Pán Ježiš ukáže, že sa máte o to starať, že je to dobré ovocie, ktoré chcete vo vašej krajine, vo vašich priateľstvách, vo vašej rodine, vo vašej práci, aby ste mohli nad tým rozmýšľať. A tak skúsme sa tak naozaj stíšiť. A tak si predstavte možno, že proste pred vami si môžete aj tak zavrieť oči, že keby ste naozaj sa postavili pred Božiu tvár, že vie, že naozaj ste tak pred Pánom Ježišom, že čo by vám povedal, alebo čo by ste mu vy chceli povedať, že čo je vo vašom srdci, čo je v mojom srdci, čo mu chcem povedať a čo vidí Pán Ježiš. A ak by ste mali túžbu sa možno zdieľať s niekým o tom, tak vás veľmi pozbudzujem, aby ste sa zdieľali spolu o tom, modlili sa za seba. Ale sú aj potom, budú prichystané ženy a už sú tam modlitevničky, ak by ste chceli sa možno modliť za konkrétnu vec, ktorú vidíš v svojom živote a Duch Svätý ti to ukazuje, že toto je to, čo sa máš modliť. Tak možno potom budú, dobre, tak potom budú tam modlitevníci, ktorí sa môžu za vás modliť tak krátko. Tak a skúsme si dať teraz taký čas naozaj počas adorácie, kedy skúmajme ten relief našej krajiny a skúmajme to, čo tam je a pýtajme si taký Boží pohľad zhora. Nech Duch Svätý k nám hovorí.